bratia a sestry. Toto stretnutie je už 4. na ostrove, ako teraz hovoríme, na Slanickom ostrove. Tak mnohí ste sa zúčastnili na všetkých, ale mnohí ste tu na možno aj prvýkrát. Repetitio est magistra studiorum. To značí, že opakovanie, že to je učiteľka študentov. Aj doma, keď sme sa učili, tak viac razy sme si museli zopakovať, keď takú básničku bolo treba nás pamäť sa naučiť. Niečo už možno vieme zo školy. My chceme si tiež tu nás zopakovať niečo, čo už vieme, alebo sme zabudli, alebo vôbec nevieme. Mnohí sa pýtajú, že prečo sa volala táto dedina Slanica, napríklad. Prečo sa volá Slanica? Tak z toho mena je jasné, že išlo o sol. Základ toho slova slanica je sol. A prečo slanica sa to volá? Čo má so solou spoločné? Tak musíme sa zase vrátiť do dejín. Prvý záznam, čo je o slanici dokumentovaný listinami, je rok 1567. Tak to je už 400 rokov. Kde stála slanica? Tak teraz vieme, že čo si pamätáme, čo ste starší, že z tejto strany bola slanica. Ale pôvodne slanica bola ako polhoránka vtekala do Bielej Oravy. Ale tá polhoránka sa nevolala, ako teraz ju voláme polhoránka, ale sa volala Slaný potok. A tu nás sa ten Slaný potok vlieval do rieky Bielej Oravy. A v ústi sa potom stretávala Čierna Orava, ktorá spod Babej hory vytekala a v ústi sa stretli tie. A potom je múr, tak potom už bola Orava išla. V Tvrdošíne sa zase pripojila Oravica, z Oravíc cez Trstenu a Tvrdošíne. Tak toto, niektorí sa pýtajú, že prečo sa to volá Slanica. Tak budem vedieť, že tá polhoránka sa volala Slaný potok, sa to volala. Tak a potom z toho bolo meno Slanica. Niektorí historici to aj odvodzujú, že tu na vraj boli soli, sklady so solou. Však vieme, Vielička, Poľsko, Krakov. Lenže tí historici nie sú jednotní. A tu nám boli tie sklady soli. Tu sa preclili, ako aj teraz sú colnice. A takto sa tá sol dostala do Uhorska. Lebo my sme vtedy patrili, však naša vlast patrila do Uhorska, nie do Maďarska. Pozor na to, že? My sme s Maďarskom nemali nič spoločné. A za to, že sme cítili tú maďarizáciu naši predkovia, čo boli. Takže Slanica však takto vznikala. Kto ju zakladal? Zakladala rodina Kľudovcov z kňaže, Bziny kňaža Kubín. Teraz to patrí však do Kubína, ako do mesta kňaža. Tak Kľudovci boli zakladatelia Slanice boli. Potom sa menili Šoltísi, to boli ako richtári. Slanica bola podriadená Oravskému panstvu na hrade Orava, Oravský podzámok.
V roku 1612 vznikla námestovská farnosť, no a potom bola Slanica pridelená do námestova, lebo vtedy, keď tá prvá listina, čo hovorí o Slanici, vtedy Slanica patrila farnosťou do Trstenej patrila farnosťou. A keď sa založila farnosť námestove, tak potom 1612, tak potom pridelili Slanicu ako filiálku, aj dosiahli však filiálka Slanica. Pravda, už to nevoláme Slanica, ale Slanická osada. Na chotári Slanice. Tak toto je ako historický rámec. Už som spomenul, že Slaničani mali tvrdý život. No a tento kostol nám rozpráva o tom, že boli to horliví kresťania katolíci. Horliví boli. Lebo Slanica kedy mala najväčší počet ľudí? V roku 1870 prekročila číslo 1000. A keď sa začala naplňať táto Oravská priehrada, tak vtedy Slanica mala 850 ľudí. Tak toto je, hovorím, to veľmi stručné toto je. Pozadie, ale je to potrebné, však? Lebo je to ako matka, keď vysvetľuje teraz deťom o starých rodičoch, čo ako žili. A deti to veľmi zaujíma, ako to žili, kde to žili. Však? Tak toto aj tento kostol je taký živým svedkom. Tak kedy sa staval tento kostol zase? Stavali od roku 1766, až 3 roky stavali tento kostol. Pravda, že to nebol pôvodný, ako teraz je. Pôvodný kostol bol len toto, čo vidíme, tak? A ako je chôr, to bol. Ale ten kostol bol primalý. Tak potom v roku 843 postavili to tie dve veže, ako teraz ich vidíme, a tú fasádu, čo vidíme. Aj tá kaplnka, tak to bolo, teraz to bolo potom pribudované. Ten sloh, ako teraz vidíme, sa volá Biedermajerovský. Takže Slanický kostol je po tej umeleckej stránke patrí medzi najkrajšie chrámy kostoly. A ešte by bol krajší, keby sme mali ten oltár. To by bol nádhera. To by sme sa chváliť mohli na celom Slovensku. Tak vidíte, že nie divu tí, čo chodili do toho kostola, však ja som tu chodil 4,5 roka do tohto kostola odbavovať svätého omše pobožnosti, spovedali sme pohreby. Takže keď spomínajú, ako tento kostol vyzerá, teraz je všetko biele, je to krásne, je to opravené, je to však, ale malby boli nádherné. A najkrajší bol oltár, povýšenie svätého kríža, 14. septembra. Ale Slaničani mali dva vlastne odpusty. Bol 3. mája, to bol nájdenie svätého kríža, a teraz 14. septembra, teda na druhý mesiac, bude povýšenie svätého kríža. Preto oni to volali na jarný kríž a jesenný kríž. Tak vidíme aj tú krížovú cestu však. Slaničani sa mohli pochváliť, že mali pozostatky svätého kríža, na ktorom
Pán Ježiš visel a zomrel. Pozostatky. To také dva, také ako by sme povedali, také ako špendličky sú v kríži, v skle zatavené. Nás pamätáte, že keď bolo napríklad odpust bol, tak tu boli šramky. No a vy, čo ste tu na šediví, vtedy ste boli takí malí brmbolci ešte vtedy, pred toľkými rokmi, že? A ja som chodil však a boskávali sme tie pozostatky svätého kríža.